Dobrý večer, tak tu som ja, Lavra, a moja sestrinica ďalšia Lavra. Takže na TikToku sme videli takú súťaž, že tam šancu vyhrať 100 librí, ale musíme niečo porozprávať o seba a TikTok vyberie, že ktorý príbeh je najlepší, tak tomu výhru odošle a upozorní nás. Takže ja by som chcela rozprávať, že tu mám sestrenicu Lavru. Ja som ju prinesla nedávno zo Slovenska, možno takých 2 mesiace. Ona tam robila prostitútku. Ona tam robila prostitútku, tak ja som ju tu vzala do Anglicka. Až mi na plakanie ide, ľudia bosky.